Aký to bol pocit stať tam na vypadnutí a zatancovať si v betli? No, hrozný. Hrozný, ale mám fantastickú partnerku a keď sme stáli tam vzadu, tak sme si povedali, musím povedať úplne pokojne, že nedáme svoju kožu len tak a som si to zatancoval ako keby naposledy. Takže je to hnusný pocit, lebo človek potom zrazu si myslí, že má naviac a že prečo by mal vypadnúť a tak, ale je to tá súťaž, to si treba, na to netreba zabúdať, je to show, nejde o život a tak sme si to zatančili. No. Mňa strašne dojalo to, ako to Filip zatancoval. Lepšie ako v súťažnom kole, fakt. Úplne dal do toho taký kúsok seba. Tak ma to potešilo. Ja budem revať. A pociťovali ste aj taký nádych, odľahnutie, že by ste teda teoreticky mohli vypadnúť, alebo to bola iba čistá ľútosť? To nie je ľútosť, to je také niečo zvláštne. To sa nedá špecifikovať úplne, že je to tak alebo tak, ale bol to zvláštny oný. Bol to zvláštny pocit. Ako to je, ako tým, že človek vie, že ráta s tým, že niekto musí vypadnúť, ale nechce to pripustiť, že by to mal byť on. Tak ja neviem to opísať, je to zvláštne. Neviem, no tak ja súhlasím s tým, čo povedal Filip. A ako fľašu išlo? Určite. Máme s Fedorom také hry, ale nerad by som to tu rozoberal. Žiadna stavka ani nič. No. Môže byť.